Zázraky sa dejú, len tomu ty musíš uveriť vo svojom srdci, že Boh aj v tvojom živote môže urobiť nejaký zázrak. Veríš tomu? Dôveruješ Ježišovi, ktorý je strojcom každého jedného zázraku? Spomeň si na Ježišove veľké zázraky, ktoré sa často spomínajú vo Svetom písme. Na vzkriesenie Lazára, na uzdravenie slepca a najmä na ten najväčší zázrak, keď on sám vstal z mŕtvych. Ak máš vieru a veríš v Ježiša Krista, tak je možné úplne všetko, lebo jemu nie je nič nemožné. Ježiš vyslyší tvoju modlitbu, keď ho s dôverou prosíš a nebudeš pochybovať vo svojom srdci o jeho láske a dobrote. Ježiš naozaj vstal z mŕtvych. Veríš tomu? Lebo ja verím. A ak náhodou existuje na tejto zemi človek, ktorý neverí v Ježiša Krista, Božího Syna, ktorý neverí, že Ježiš Kristus vstal z mŕtvych, tak ten človek určite nie je od Boha, lebo popiera pravdu. Amen.